Thank you, Chair. Dear... Ďakujem veľmi pekne. Ja som mala tú česť byť na Budapešskej Pride. Bolo to veľmi mierumilovné. Plno ľudia chceli žiť slobodne. Bolo tu veľa rodín, mladých a starých. V kontraste s tým, čo Orbánová vláda robí. Vládna strana seje všade len nenávisť a strach. To je na škodu Európe, ale Maďarsko nie je bohužiaľ osamotené v tomto postoji. 5 európskych krajín, vrátane mojej domoviny Slovenska, neposkytuje možnosť partnerstva či ochrany pre páry rovnakého pohlavia. Len 20 z 27 krajín dáva nejaký právny štatút. Ako je toto spravodlivé? Ako to môžeme nazvať vôbec úniou rovnosti? Ako je to spravodlivé? Je rok 2025 a EÚ si nemôže dovoliť ísť krokom späť. Preto mi je veľmi ľúto, že sa stiahla tá smernica o protidiskriminácii, pretože rovnosť to nie je niečo na vyjednávanie. EÚ musí byť lídrom, nielen obhajobou práv, ale tým, že bude konať. Je na čase už teraz.